V tomto videu sa naučíme ešte viac o ráde číslic v desatinných číslach. Pozrieme sa na to, ako preskúpiť číslice z jedného rádu do druhého. Neskôr sa nám to zíde pri počítaní s desatinnými číslami. Najskôr sa pozrieme, aké číslo tu máme znázornené. Každý štvorec predstavuje jeden celok. Takže aké číslo to bude? Vidíme, že tu máme vyfarbené 3 celé štvorce. 3 celky. Takže si tu napíšeme 3 a desatinu čiarku. Tento štvorec, jeden celok, je rozdelený na 10 rovnakých častí. 10 stĺpcov a každý z nich predstavuje desatinu celku. 4 z nich sú vyfarbené. Takže 3 celé 4 desatiny. A tento štvorec je rozdelený na 100 rovnakých častí. Mriežka 10 x 10. Vyfarbených máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 z nich. 7 zo 100 a tak nám znázorňujú 7 stotín. Takže 3 celé 4 desatiny a 7 stotín alebo 3,47 stotín. Teraz ideme preskúmať, aké možnosti máme na preskúpenie čísliť z jedného rádu do druhého. Z jedného desatinného miesta na druhé. Nakreslíme si tú tabuľku. V tomto stĺpci budú jednotky, v tomto desatiny a v tomto stotiny. Prepíšeme naše číslo do tabuľky. Je to jednoduché. 3 jednotky, 4 desatiny a 7 stotín. Ale môžeme sa na to pozrieť aj inak je nejaký spôsob, ako tento zápis upraviť tak, aby sme na miesto troch jednotiek mali dve jednotky a stále mali sedem stotín. Koľko desatín potrebujeme, aby sme nezmenili hodnotu čísla? Video si zastavte a skúste na to prísť sami. Takže aby to bolo jasnejšie a jednoduchšie, skopírujeme si tu naše zobrazenie čísla. Tu máme naše dve jednotky, tu sedem stotín. Už nám je jasné, že ako desatiny potrebujeme vyjadriť celú túto časť. A koľko desatín nám táto časť predstavuje? Pomôžme si rovnakou farbou ako ostatné desatiny. Máme tú istú hodnotu čísla, len inak zapísanú. Jednotky si prepíšeme na desatiny. Tento jeden celok rozdelíme na 10 rovnakých častí. Takže 10 desatín. Dokopy tak máme 10 plus 4 desatiny, to je 14 desatín. Pozrime sa na ďalší príklad. Chceme zapísať naše číslo tak, aby malo 3 jednotky a 27 stotín. Koľko desatín nám ostáva v tomto prípade? Zastavte si video a skúste to najskôr sami. Takže opäť si tu skopírujeme naše grafické zobrazenie a pozrime sa na to, ako to môžeme preskúpiť. Tu máme 3 jednotky, 3 celky, Tie sú rovnaké ako v prvom prípade. Ale stotín máme 27. Takže k týmto 7 stotinám potrebujeme pridať ešte 20. Najjednoduchšie bude použiť týchto 20. 20 stotín je to isté ako 2 desatiny a tak tieto 2 desatiny premeníme na stotiny. Tieto dva stĺpce zmeníme na farbu stotín a každý z nich rozdelíme na 10 častí a dostaneme 20 stotín týchto 20 stotín a týchto 7 stotín nám dáva dokopy 27 stotín. Koľko desatín nám ostalo zelenej farby? 2. Takže do tabuľky zapíšeme 2 desatiny. Pretože 2 z týchto 4 desatín sme preskúpili do stotín na 20 stotín, ku ktorým sa pridalo pôvodných 7 stotín, preto 2 desatiny a 27 stotín. Hodnota čísla nám ostala rovnaká, len inak zapísaná.